granaty. Super. Takže tu asi už nikto nebude. Je tu auto, takže bereme si auto. Takže tak, dalekohľad. Auto má guľomet. To by bylo sranda. Letadlová loď? Ano, japonské námořnictvo vytáhlo za druhé světové války k tomuto ostrovu jednu svou menší letadlo. Teď krajoví žoldáci přestavili na čerpací stanici. Skok, svinka! Celá tahle věc je čím dál. Čau, ja letím. Wow, auto ide ďalšie s nami. Super. Takže teraz pozrieme sa sem, tam do domčeka. Čo mám domček? O, tam bol jeden, tam bol. Som tam. Super. Takže bereme si, neviem, zberiem toto auto. Osadni. A ideme, kam ideme sem rovno. Či ideme sem? Dobre. Takže ideme sem. Nie to vody! Oho, dobre, šťastie máme. Tu je ďalšie auto. Alebo vojaci. Zničil som si auto. Prečo? Ale máme šipka, on nás vedie, že kam máme ísť, takže ideme za šipkou. Takže to bude super. Na tú horu. Wow, tu sú vojaci. Ja si ich takto obídem. Hráme schovačku, vľavo, vpravo, idem. Ja som za stromčekom. Dáme si takto. Co to bylo? To som bol ja. Sakra. Jej. Takže sú dole. Super. A toto auto má asi aj raketomet, takže to bude tiež dobré auto. Hej, 4x4. No, takže... Wow. Kašlem na všetko, idem preč. Loďka. Maj sa. Tu bol čel. Vystupuj. My ideme, zdrháme preč. On ho zrazí. Hej, tam je. Kde? Ani se netrefil. Ani ty si sa netrafil, nielen ja. To čo bolo? No tak. Zaľahni. Super. No nemám život. Ježiš. Kde je tá loďka? Jej, bože. No tak. Super. Ej, rakety púšťa ešte aj. Netrafíš ma. Super. Urobíme kompromis, hej?
Počkaj, no, hej, dobre, zase, nestrieľaj. Nie, dobre, už budeme kamaráti. No. Ty si taká svinia, že ma zabiješ. Ty nie si môj kamarát. Už tebe kamarát nebudem. Pretože sa na to vyprdnem a pôjdeme rýchlo ďaleko preč, aby nás nezabili. Takže asi tak, lebo ma zabili. Takže... No tak ideme. Pozor chlapci. Ja som tu. Vedľa, všetko vedľa. Hej? Aké je? 9045. Wow, ďalší ranger. Takže utekáme preč. Čaute. Je lietadlo. Tu zaparkujem a utekáme. A tu sú. I granát! Takže ja utekám preč. Nie, nechajte, ja už nebudem taký zlý. Ja budem len dobrý, rýchlo utekaj, rýchlo! Rýchlo utekajme. Takže asi mám ísť tam do tej lodi. Teď mi řekni, jak se dostanu dovnitř. Byl jsem tam jenom jednou, ale pamatuj si, že má boku díru. Fú, dáme to. Jdu na to. Pod vodičkou plávem, psi plávem. Jaké bublinky tu pred nami? Bublinky. Nie je to SpongeBob? SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. SpongeBob, kde si? Hľadajte taký veľký oranžový ananás. Wow, loďka. Počujem je domno, ale není nado mnou. Tam je. Pod koliesko, pod plavem. No. Vždycky to je horko. Presne. Co se to tu děje? Železo. Takže ďakujem, že ste si pozreli tento diel Far Cry 1, takže keď sa vám video páčilo, tak dajte like a keď nie, tak dajte koment. Takže ďakujem a dovi.